Nazdar, takže ja by som vás chcel takto privítať na svojom kanáli, YouTube kanáli. A tak začnem tým, že kam vlastne idem. A momentálne sa chystám na cestu do Južnej Ameriky a začínam v Argentíne. Prilietam vlastne do Buenos Aires a idem tam ešte s jedným chalošom, s ktorým som sa v podstate spoznal cez nejaké cestovateľské fórum a máme nejaký taký podobný štýl cestovania, aj proste sa zhodujem v nejakých veciach, tak uvidíme, čo z toho vznikne. No a prečo vlastne idem? Neviem. Proste idem. A to, prečo tam idem, snad zistím časom. Čo sa týka mojej techniky nejakej, ktorou chcem natáčať, tak to není bohvie čo. A nechcel som do toho vrázať nejaké veľké peniaze, pretože to v podstate idem len skúšať, idem sa s tým baviť a podľa mňa to bude aj tak sranda, aj keď proste bude nejaké videjko iba na telefóne alebo tak. Takže ako hovorím, celé sa to iba učiť. Vôbec netuším, ako sa natáča nejaké video, ktoré potom následne zavesím na YouTube a ešte chcem, aby sa na to niekto aj pozeral. A takže to budú takéto amatérske počiny. Samozrejme budem dúfať, že sa niekomu budú moje videá páčiť. Chcel by som v nich ukázať proste nejaké miesta, ktorým budem prechádzať. Celé to závisí samozrejme od toho, že či sa to nejakým spôsobom bude dať, lebo nechcem vyťahovať telefón úplne všade, lebo zatiaľ som len čítal kadejaké veci. Poriešime potom. Čítal som kadejaké veci, že vyťahnuť úplne hoci kde tam nejaké drahšie veci a tak, že nie fajn, ale podľa mňa to je blbosť. Prídem na to, že to je blbosť a budem tam fungovať úplne v poho. Samozrejme, keďže je to úplne takýto amatérsky počin, vôbec neviem, čo od toho čakať a akože v podstate budem rád za nejaké rady, ak na toto niekto narazí a sa mu to zapáči, tak budem rád, keď mi poradíte v podstate, že jak to robiť lepšie, alebo proste nejaké rady, keď budem rád, keď mi aj napíšete nejakú správu, či už na Instagram alebo Facebook, prípadne mi dajte kľudne nejaký koment a proste sa na to pozriem a proste uvidíme, možno mi to proste pomôže. A to by bolo asi všetko. To by bolo asi všetko takto na úvod. Takže takto to vyzerá v izbe. V izbe človeka, ktorý sa chystá na cestu. A máme to pekne aj. Je to pekne aj so svetielkom. To sa konajú a dejú rôzne veci. Aký mám zasratý ten notebook, to je krása. Takže nejak takto to vyzerá, no. Troška testujeme techniku. Viem, že je to úplný trapas celé, ale vôbec mi to nevadí, lebo ma to takto baví. To sa dá približovať. Dobre. Paráda, tu máme nejaké drogy. Už sa to chystá. Práve skúšam, že čo to spraví, keď nastavím na prednú kameru blesk. Nič to nespraví. Na prednej kamere blesk pravdepodobne nie je. Čo je úplne jasná vec predsa. Takže to skúšam troška. Toto by som natočil troška do boku. Chápeme sa.
proste tak chytiť. A budem sa rozprávať sám za sebou. Lebo to je to, čo ma najviac v živote baví. Chápeme sa? Dobre. Ešte ma tak napadlo spomenúť, že ak ste narazili teda ako na prvú vec, čo je niečo odo mňa, tieto videá na YouTube, tak mám vlastne aj Instagram, ktorý sa volá rovnako ako môj kanál na YouTube, Veris Andrej. A rovnako mám aj Facebookovú stránku. Momentálne tam ešte nie je skoro žiadny obsah, ale budem tam pridávať niečo. A ako čas povede ďalej. No a vlastne založil som aj webovú stránku. Taký celkom jednoduchý blogík, ale taktiež tam toho moc nie je, asi dva články teraz a budem tam niečo pridávať samozrejme. Takže ak máte záujem sledovať troška moju cestu, tak tieto veci kľudne nejak followujte alebo lajknite. Díky moc.